hanging around that Christmas tree. Eggnog on the table looking gangster. Life of the party, call me moderator. And it's Christmas Eve, I'm a prankster. Under the mistletoe, nah, baby, later. Cause we getting lit, rocking all CDs. I be bringing candy cane, so you are in it for a treat. I'll be always rocking around the Christmas tree with a generic beat. Always bringing the cookies and cream. Hey, with it, yeah, I'm with it, with it, with it. Man, What's up? ja už som ready. Kde si? Za mnou si. Dobre. Nie, počká, po vás, pozor, vpredu. Daj, chod tam dolu. Keď teraz ťa uvidí napravo od teba, Haha. ja viem, že on tu strieľa akože na diaľ. Ja to skúšam obísť z pravej strany, ale... Neviem, asi ťa ešte nevidí, ale z jednej Práve, a strany. vidím ho, však to zabijeme. Práve, ale tu niekto skapal pri mne. Bacha, je tu niečo správa. Čo je tu nejaké... Rozmýšľam, z ktorej strany pôjdeme, ale podľa mňa, keď to obídeme z pravej strany, tak ideme aj. Dobre, za mňa obsadené. Niekto tu je, nie. Jaj. Už ideme už jesť. Čo? Ideme už jesť, pekne sa obleč. No, dobre, hneď prídem. Budem musieť teraz ísť Vianoce, takže na chvíľu prídem. Maj sa zatiaľ. No však v pohode, utek. Som back, môžeme hrať ďalej. Vítaj späť, bratu.